Ach, to je zase krásne ráno. Počkaj, ja si pôjdem ešte pozrieť, že čo tu zase robil Brokain. No. Ty vole, zase tu je bordel ako v prasinci, ty vole. Takže poď sem, Krokaň, počúvaj ma. Čo to zase robíš? Aha, ukáž. Vyzerajú dobre. No, tak ja ešte idem niečo pozrieť. Tuto mám svoj armor v poriadku. To je dobré. Ešte to. To je OK. Ešte je to aj poštár. Ešte čo tu nechal tento Creeper. OK, idem sa pozrieť. Hej, dobrý deň. Pane, počujete ma? Haló? Čo ste nám priniesli? Aha, tak to díky moc. Ukáž. Díky. OK, tak ja sa teraz pôjdem pozrieť zatiaľ. Môže si na chvíľu prísť. Ježiš, leje ako skarhli, ty vole. Počkaj, ja sa ešte pôjdem pozrieť za Krokainom. Poď, tak ideme točiť to video. OK, no tak zatiaľ sa môžeš pripraviť. Jaj, bože. Tak, sme v tejto miestnosti. No poď, môžeš už ísť. Zapnutie môže. Kamera ide, môžeš. Ja už tam pre teba túto hudbu. Edit, všetko. Všetko je hotové. Ty Krokain, tu zmizli tieto bloky. Ja som unavený ako hajzel, ty vole, už môžem ísť spať. Jaj, ešte sa asnem svetlo. Tak, dobrú noc, Marfield.